Roblox. Roblox, taktiež zvaný ako ďalší Minecraft, je obľúbená multiplayerová hra, ktorá rastie na popularite. Hra je dostupná aj na mobilné, ale na Google Play si ju stiahlo viac než 50 miliónov ľudí. Princíp hry spočíva v tom, že si tvoria svojho vlastného avatara, s ktorým si neskôr môžu postaviť príbytok, v ktorom budú bývať. Účelom hry je interakcia medzi hráčmi a vytváranie nových priateľstiev. Stačí, ak sa hráč vydá na cestu po online svete a zastaví sa popri iných hráčov, s ktorými môže nadviazať komunikáciu. Hráči sa navzájom rozprávajú pomocou chatu, ktorý tvorí veľkú časť tejto hry. Keďže sa jedná o sociálnu hru, ktorú prevažne hrajú deti mladšie než 12 rokov, je jasným terčom tzv. Online predátorov. Internetoví predátori používajú vymyslenú autoritu, ktorú vytvoria. Často že sú maloletými hráčmi, ktorí chcú získať len nové priateľstvá. Pomocou chatu si dohadujú stretnutia v reálnom svete so svojimi novými kamarátmi, ktorí sú terčom pedofilných útokov bez toho, aby o tom čo i len vedeli. Číslo 2. Blue Whale Challenge. Modrá veľryba si užila svoju popularitu len pred niekoľkými mesiacmi. Táto hra bola založená na komunikácii medzi tzv. Kurátorom a obeťou, ktorá sa do hry sama prihlásila. Kurátor následne posielal úlohy, ktoré hráč musel plniť. Posledná, 50. úloha končila samovraždou. Táto What's up guys, vítajte do ďalšieho videa. Dnes sa budeme baviť o Tomovi, Angele a ich divných očiach. Povieme si, aká je vlastne pravda za týmto fenoménom. Takže dajte video like, ak ste tu noví, budem rád za váš odber. Pohodlne sa usadte, pretože ideme rovno na to. Video, v ktorom som hovoril o tých 5 nebezpečných hrách, sa dostalo na prvé miesto v českých trendov a asi tretie miesto v tých slovenských. Na aký čas sme prebehli aj skladbu XXL alebo predstavenie nového iPhoneu X. Máme tam momentálne cca 23 000 lajkov, 3 000 dislajkov a asi 5 000 komentárov. Urobil som si taký menší rozbor tých komentárov a teraz si ich môžeme tak v krátkosti zhrnúť. Asi 1000 nadšený, že som zaradil Roblox medzi nebezpečné hry. Ono ide ale o to, že všetky hry, všetky sociálne hry, kde dochádza k nejakej komunikácii medzi hráčmi, nejakej interakcii, tak môžu vystavovať nejaké určité riziko. A keďže som našiel na internete prípadov, kedy došlo v Robloxe k hyperšikáne a obťažovaniu, tak som proste túto hru do tohto listu zaradil. Veľmi ma potešilo, keď mi niektorí napísali komentár typu, že ďakujem ti Skeleton, že dám si už na budúce väčší pozor pri hraní tejto hry, nebudem kontaktovať druhých nejakých známych hráčov. A presne o tom išlo, upozorniť na možné rizika v tejto hre a dať to proste do vedomia všetkým, ktorí hrajú Roblox. Inak neviem, či ste si všimli, ale spamovacie komentáre, ktoré môžete vidieť,
bežne pod videami zahraničných youtuberov, tak už dorazili aj do našich končín. Takže ak uvidíte nejaký takýto komentár, prosím, nahláste to ako spam, pretože ja sa to síce snažím premazať, ale niekedy si proste nejaký ten komentár nevšimnem a jednoducho na to zabudnem. A tie komentáre mi tak strašne lezú na nervy. Ja proste stále nechápem, ako je možné, že YouTube nedokáže s týmito komentármi nič spraviť. Poďme už ale na hlavný topik tohto videa a sú tie, až som povedal, paranormálne oči našich milých hovoriacich zvieratiek. Takže ako som sa k tomu vôbec dostal? Takže ako som už povedal, napísali ste mi pod video, že som zabudol zaradiť medzi nebezpečné aplikácie aj Talking Angel, že ja som v tej dobe absolútne netušil, čo Talking Angel vôbec je. Tak som šiel na Google Play, kde som si ju našiel a všimol som si, že dole, kde sú recenzie, tak 80% ľudí minimálne písali iba o jej očiach a o nejakom hackerovi, ktorý sa vám snaží nakaziť váš telefón. Tak ma to celkom zaujalo a našiel som o tom na internete normálne, že mraky informácií. Napíšte mi normálne do komentárov, či ste o tých očiach vedeli už predtým, alebo až vďaka môjmu videu. Aby som to tak v krátkosti shrnul pre tých, ktorí náhodou nie sú v obraze o tom, čo teraz tu takto kecáme, tak je taká milá hra s názvom Talking Angela, ktorá podľa viacerých tvrdení má mať v očiach kameru, ktorá má vás sledovať. Tá kamera má vás sledovať cez predný fotoaparát a premietať sa to má práve v jej očiach. Preto viacerí v tom oku mohli vidieť sami seba, alebo mohli tam proste vidieť odraz svojej izby alebo nejakého cudzieho človeka. Dočítal som sa, že tieto oči sa majú týkať všetkých hovoriacich zvieratiek, takže sa to týka aj Talking Toma, Talking Gingera, Talking Bena a všetkých ostatných zvieratiek. Tu mám inak fotku, kde niekto vyskrinoval oči vlastne všetkých zvieratiek, takže si pokojne spravte vlastný názor. Neviem, či viete, ale Talking Angela prešla nejakými zmenami a asi pred 3 rokmi vyzerala trocha inak. Vtedy ste mohli dokonca s Angelou aj komunikovať, a to pomocou chatu, kde ste jej mohli klásť rôzne otázky a ona vám odpovedala. Fungovalo to nejak tak ako Ludwig, alebo ak poznáte tú babu Ivy. No a už vtedy začali vznikať nejaké divné názory na to, pretože Angela vraj odpovedala nejaké zvláštne, záhadné, divné veci. Napríklad, keď ste sa jej opýtali, Angela, aká je tvoja najobľúbenejšia farba, tak Angela odpovedala, že moja najobľúbenejšia farba je hnedá, rovnako ako tvoje oči. Takže je to celkom creepy, no. Takisto, keď ste sa usmiali napríklad, tak Angela to zopakovala a tiež sa usmiala. Takže ľuďom sa to proste nepáčilo, že dokáže snímať to, čo robíte, a začali sa šíriť falošné správy o zneužívaní tejto funkcie. A ono sa to samozrejme chytilo, veď si len pozrite moje video, 750 000 zliadnutí, číslo 1 v trendoch, a to je 758 followerů. Říká se tomu tak na Snapu, nejsem si vůbec jistý, prostě 1758 lidí mě sleduje. Nikdo z nich mě nezná. Já, nebo takhle, pár jsou samozřejmě mý přátelé, ale jinak většina lidí jsou moji diváci na YouTube a já teďka vlastně vím, kde se moji diváci nacházejí. Kvůli téhle ohyzný věci a na to fakt lidi bacha, hned se k tomu dostaneme. Když takhle dvěma prstama potáhnete, dostanete se sem. Welcome to Snap Map, neboli vítejte na Snap mapách. Díky téhle sračce, co ten Snapchat udělal, můžete stalkovat lidi. Fakt, můžete stalkovat lidi prostě. Tohle to bohužel není žádným způsobem sranda, ani satyra, ani nic v tom smyslu. Tohle je realita a dost smutná realita. Tak a tady to je to šílenství lidi. Tady to je prostě to, co mě tak strašně nasralo, že jsem prostě o tom musel udělat tohle video. Když to trošku takhle oddálíme, tak vlastně já vidím polohu lidí, co mě prostě sledují. Lidí, co já sleduju, lidí, co mám v přátelích. A co to je, lidi, sakra? Co to je za dobu, že se můžete prostě takhle nazoomovat a přímo zjistit, kde je váš přítel? Co to je prostě lidi za dobu, že vy si takhle nazoomujete na nějakou osobu, kliknete na ní a hnedka víte, kde je? Dosť ma to akože šokovalo, že takto môžete sledovať ľudí. Ja osobne by som to rozhodne zapnuté nemal a už vôbec nie by som bol doma, takže neviem, či to máte zapnuté vy a či to... Čaute, dámy a páni, vítam pri ďalšom videu. Priznajte sa mi do komentárov, koľko a aké aplikácie používate vo svojom mobilnom zariadení.
moje video. Budem rád, ak sa k nám pridáte, stačí, ak kliknete na to červené číslo 1 Whisper. Táto aplikácia, ktorá v preklade znamená šepot, robí aj presne to, čím sa volá. To znamená, že jednoducho šepoce. Každý, kto si ju stiahne, získa anonymné konto, cez ktoré jednoducho napíše svoje tajomstvo a pošle ho medzi ostatných ľudí, ktorí ho môžu lajkovať alebo komentovať. Čiže asi nejako takto to funguje. Polícia vo Washingtone vyšetrovala znásilnenie iba 12-ročného dievčaťa, ktoré sa zoznámilo s 21-ročným mužom práve na aplikácii Whisper. Ak si však dáte pozor, nájdete na nej veľmi zaujímavé priznania. Stráviť 18 mesiacov vo väzení za čin, ktorý som neurobil, alebo fakt, že nikto z mojich priateľov alebo rodiny sa neopýtali na moju verziu príbehu, stiahnuť úplne každý. S touto aplikáciou boli v minulosti viaceré problémy, mnohé z nich sa týkali kyberšikany či sexuálneho obťažovania. Účet na Kik Messengeri malo aj mladé dievča menom Rebecca. Nezasvetených, ktorí nevedia, čo to je, tak je to aplikácia, ktorá umožňuje posielať fotky a videá, ktoré sa zobrazia len na 10 sekúnd a potom sa vymažú. Snapchat vždycky tvrdil, že ochrana súkromia je ich prioritou a všetky oslané fotografie budú po 10 sekundách navždy vymazané. No ukázalo sa, že to nie je až taká pravda. Len nedávno unikli stovky tisíc fotografií na verejnosť a sú voľne vstupné na internete. Medzi nimi nájdete aj mnohé pikantné fotografie známych svetových celebrít, ktoré nikdy nemali uzrieť svetlo sveta. Mnohí mladí posielajú svoje súkromné fotografie na Snapchat s vedomím, že po pár sekundách zmiznú z povrchu zeme. No opak je pravdou a ich fotografie sú navždy zavesené niekde na nete, kde ich môže každý vidieť a následne aj zneužiť. Číslo 4. Meet Me. Meet Me je ďalšia sociálna sieť, ktorá má milióny používateľov po celom svete. U nás síce príliš rozšírená nie je, no vo svete má veľkej obľuby. Táto aplikácia spája nových ľudí na základe polohy, na ktorej sa nachádzajú. Keďže tu nie je potrebná žiadna veková verifikácia, je veľmi obľúbená medzi mnohých pedofilov, ktorí často klamú svojim vekom či menom. Neskôr si vedeli, aké aplikácie ich dieťa používa. Číslo 5. Ask FM. Táto populárna aplikácia funguje na veľmi jednoduchom princípe. Anonym sa niečo opýta a vy mu na jeho otázku odpoviete. Nedávno sa mi moja známa zverila s jej skúsenosťou na Asku. Nejakú dobu ju stolkoval neznámy užívateľ, ktorý jej dlhšiu dobu posielal vulgárne otázky a nechýbali ani výhražky na jej osobu. Keďže to už naberalo na vážnych rozmeroch, rozhodla sa to riešiť na polícii. Napriek tomu, že užívateľ, ktorý ju šikanoval, bol anonymný, polícii sa ho aj napriek tomu podarilo vypátrať. Takže ponaučenie z tohto videa je asi také, že sťahujte aplikácie, aké len chcete, to vám samozrejme nikto zakázať nemôže, no dbajte pri ich užívaní na svoju bezpečnosť, pretože to je to najviac dôležité. Rozhodne si nepridávajte ľudí, ktorých nepoznáte, síce to nemusia byť rovno násilníci či vrahovia, ale môžu to byť rôzni pofiderní obchodníci či hackeri, ktorí sa vám chcú nabúrať do vášho účtu. Ak poznáte nejaké ďalšie nebezpečné aplikácie, určite ich napíšte do komentárov, dajte like na toto video, ak sa vám páčilo, pošlite ho priateľom a ja sa na vás teším u ďalšieho videa. Majte sa.